Strávil som najlepšie roky svojho života tým, že som sa snažil ľuďom spríjemniť život. Pomáhal som im, aby sa mali dobre. A utržil som za to samé nadávky a osud štvanca. To hovorí Al Capone. Áno, vo svojej dobe najznámejší verejný nepriateľ Ameriky. Ak sa Al Capone, Tugan Crowley a ostatní zločinci za múrmi väzenia z ničoho neobviňujú, čo potom ľudia, s ktorými sme vy a ja v kontakte? John Wanamaker sa naučil túto lekciu. Z 99 prípadov zo 100 sa ľudia za nič nekritizujú, bez ohľadu na to, aké nesprávne to môže byť. Kritika je zbytočná, pretože stavia človeka do defenzívy a zvyčajne ho núti snažiť sa ospravedlniť sa. Kritika je nebezpečná, pretože zraňuje vzácnu hrdosť človeka, zraňuje jeho zmysel pre dôležitosť a vzbudzuje odpor. Ako povedal doktor Johnson, sám Boh nemá v úmysle súdiť človeka, kým nenastal jeho posledný deň. Prečo by sme teda mali súdiť my?